Som hľadal knihy na čítanie a objavil som starú kroniku. A dá sa povedať, že takmer v poslednej chvíli obyvateľ niekdajšej školy, ktorý nás dnu nechcel pustiť, takýmito knihami kúri. A práve táto kronika bola zrejme na rade. Lebo posledné strany sú vytrhnuté. Dozvedeli sme sa z nej zaujímavé veci, napríklad, že školu navštívil aj Pavol Dobšinský, ale aj to, že sa v polovici 19. storočia známkovalo slovami sprostý či veľmi sprostý. Počiatky školstva boli rôznorodé. A tak sa hľadali také slovné hodnotenia, ktoré boli jasné pre každého. No je to úsmevné troška. Čo by však povedali dnešní študenti, keby učitelia známkovali takýmito slovami? Oni si to asi doložia aj teraz. Keby si takto hodnotila, tak by som sa urazila. Toto je pani Pavlína, ktorá chodila do školy v Kyjaticiach. Ja som nikdy neprepadla, ja som vždy mala dobré riešenie. Ako hovorí jej vtedajší učiteľ o tejto kronike vedel, nikto ju však vtedy nenašiel, preto je zaujímavé, že ju po takmer 70 rokoch objavil jej vnuk. Veľmi obohatuje ako históriu Kyatíc. V kronike sú zapísané aj platy učiteľov, vtedy sa platilo vajciami, drevom a neskôr aj grošom. Pre ďalšie šokujúce videá